Dnes presádzam aj paradajky bajaja. To sú tieto. Je to nízka balkónová odroda, ideálna aj do kvetináča. Nezaberie veľa miesta, ale vie dať krásnu úrodu malých sladkých paradajok. A práve takéto paradajky sú úplne perfektné do jednoduchého letného receptu. Stačí si natrhať čerstvé bajaja paradajky, prekrojiť ich na polovicu, pridať trošku soli, olivový olej a ak máte aj bazálku. Premiešať a máte hotový svieži šalát, ktorý chutí ako leto. Alebo ich len tak zjesť priamo zo záhrady, lebo tieto malé sladké paradajky sú najlepšie presne také, aké sú. Ale kým ich ochutnáme, musíme si ich ešte vypestovať. Celý postup nájdeš na HeroHero domov pre radosť. Viac vedomostí, tipov a postupov pre šťastnejšie pestovanie. Teším sa na teba.